program spomienkovej slávnosti pri príležitosti 96. výročia tragickej smrti generála Milana Rastislava Štefánika začal popoludní v nedeľu 3. mája. Položením venca si v múzeu na Košariskách ako prvý uctil pamiatku Štefánika predseda vlády Robert Fico, ktorý v rozhovore priznal svoj vzťah k histórii. Môj vzťah k histórii je naozaj veľmi hlboký, je to dokonca, by som povedal, nejaký môj malý koníček. Ja si sa orientujem na stredovek, možno ešte na obdobie Rímskej ríše, ale všetko, čo sa týka Slovenska a slovenských velikánov, sa snažím mať aj naštudované v hlave. Preto, pokiaľ ide o Milana Rastislava Štefánika, bola to veľká osobnosť, o tom netreba vôbec pochybovať. Myslím si, že treba ešte viacej tým mladým ľuďom povedať, kto Milan Rastislav Štefánik bol. Fantastická vedecká kariéra, fantastická vojenská kariéra, fantastická politická, diplomatická kariéra. Škoda, že takto tragicky musel skončiť svoju puť. Pri tejto príležitosti prišiel premiérovi ukázať knihu o československých legionároch vnuk jedného z nich. Mám ju od svojho deduška, ktorý bol československým legionárom v legiách v Taliansku. A za legionára bol v podstate menovaný v Padove priamo doktorom Milanom Rastislavom Štefánikom. Táto vaša kniha sa nachádza u vás doma alebo v múzeu? Nie v múzeu, je u mňa doma a chránim si ju ako oko v hlave. Zároveň aj s jeho vyznamenaniami a medailami, ktoré dostal pri príležitosti 20. výročia konca prvej svetovej vojny v Prahe, kde bol vtedy tzv. Prvý zlet československých legionárov. A tam dostal aj túto kroniku a plus k tomu tie ocenenia. Program spomienkovej slávnosti pokračoval na Košariskách koncertom a službami božími v miestnom kostole. Podvečer pokračovala pietná spomienka na vrchu Bradlo, kde si na mohyle položením vencov predstavitelia vlády, zástupcovia samospráv, spoločností, cirkví a hostia uctili pamiatku Štefánika. Samotnému aktu kladenia vencov predchádzal fakľový pochod z Košarísk až k mohyle po historickej ceste. Na tohtoročnej spomienkovej slávnosti sa ako najvyšší predstaviteľ vlády Slovenskej republiky zúčastnil minister obrany Martin Glováč. Som rád, že sa tu každoročne môžeme takto stretnúť a aj napriek, už si nepamätám, kedy bolo pekné počasie v tomto dátume, je tu vždy veľa mladých ľudí, a ktorí si pripomínajú túto významnú udalosť, jeho diela, jeho zásluhy pre vznik Československej republiky. A dúfam, že sa to dnes učí aj v osnovách na školách, aby tých mladých ľudí bolo stále viac a viac, a najmä tých hrdých mladých ľudí, pretože Milan Rastislav Štefánik je jednou z osobností, na ktorú naozaj malé Slovensko môže byť hrdý, a tým aj ozbrojené sily Slovenskej republiky, keď to trošku prenesieme a nadnesieme. Záver pietnej spomienky na Milana Rastislava Štefánika patril tradičnému zapáleniu vatier v štyroch rohoch mohyly, ktorá bola poprvýkrát osvietená vo farbách trikolóry. V Národnom dome Štefánikovom v Brezovej pod Bradlom zorganizovali oslavu Dňa matiek. I keď sviatok všetkých mamičiek pripadá na 2. májovú nedeľu, deti brezovských škôl potešili svoje mami, staré mami a babičky už vo štvrtok 7. mája. Deti z oboch brezovských materských škôl si pre mamičky pripravili pásmo piesní, básni a tancov. Po nich sa na pódiu predstavili žiaci 1. stupňa zo školského klubu základnej školy prednesom básni a tancom. Záver patril vystúpeniu žiakov základnej umeleckej školy s komorným muzikálom Rozprávka o perníkovej chalúpke. Na zápas 24. kola 6. futbalovej ligy budú chcieť čo najskôr zabudnúť hráči i fanúškovia Bradlanu Brezova pod Bradlom. To, čo predviedli domáci futbalisti v sobotu 2. mája proti mužstvu z Opatovej nad Váhom, by sa dalo nazvať aj antifutbalom. Akoby jediným hráčom na ihrisku bol brankár domácich Peter Maliarik, ktorý zneškodnil viaceré pokusy hostí skórovať. No séria tých vydarených začala už v 6. minúte, kedy skóre zápasu otvoril po prvej hrubej chybe kapitána domácich Mariana Michaličku útočník hostí Martin Zubo. Ten istý hráč sa presadil aj v 13. minúte, kedy zvýšil na 2-0 pre hostí. Brezovania nedohrávali loptu, báli sa ísť do súbojov a tým strácali možnosť prejsť do protiútoku a vypracovať si šancu na strelenie gólu. Čo nedokázali domáci, o to sa postarali hostia, keď si na center najlepšie nabehol Dávid Kováčik a nikým nestrážený uzavrel skóre prvého polčasu na 3-0 z pohľadu hostí. I keď sa Brezovania občas dostali do šance, chýbal dôraz na úspešné zakončenie. Druhý polčas neponúkol na strane domácich žiadnu zmenu v štýle hry. Naopak v dobrom výkone pokračovali hostia a v 55. minúte po ďalšej chybe kapitána domácich sa presadil Jakub Galo a bolo 4-0.
65. minúte zauradovali hostia znovu a na 5-0 zvýšil Peter Havier. O konečný výsledok 6-0 pre Opatovú sa postaral v 76. minúte sprava nabíhajúci úplne voľný Libor Šubert. Druhý polčas odohrali mužstva prakticky na polovici domácich a tí mohli byť radi aj vďaka výbornému výkonu Petra Maliarika, že gólová nádielka nebola ešte vyššia.